Dobre. Za 12 minút mi ide bus. Uh, mám tu na takže vám toho zatiaľ vediam, natočím, ja, ale tam si to môžem nabiť. Dúfam teda. A utekám. Auto Autobus mi ide o 10 minút. A tam je zastávka. Milujem Prešovské zmodernizované, zmodernizované

Nie je vidno na videu, môj no, moje Filip vlastne mi parnul okomotivu. Veď? No, tu teraz nám všetci vyľahajú. No ľuď, sa dá mysleť? na ňa v hališke. Nadhera. Zahájali BMG, ano. ktoré nám lagovalo, no aj ho pozdrav do vlogísku. Ahoj. Tak, joj, ja som sa spustila. <laughs> Daj na mňa boli nohákovi. Vlákov? Už na dáva stavky a vnatočil vlaky Haniska. Počkaj. Hej. Hej! No ja to mám na videu! Haniska je nádherná.

Ja tu skáčem, vlastne som um, kamarát so, zo, zo um, tohoto bike parku. Vlastne, je to, je to súkrom, žere, súkromný pozornok a dneska si spoločne so Sprešovčanom um, urobíme recenziu, že či to je bezpečné alebo nie, proste stre... Tak posledná recenzia, by to bola, že celkom um, stredné až nebezpečné, pretože po tým skokom si tu už takto zlomil uh, toto tu, píšťalu. Nie je to tu bezpečné, akože pre tých čo tu, pre amatérov je to hlavne nebezpečné, lebo nevedia čo, čo sa tu má stať. To znamená, že vlastne ja som taký pro a, tak by som povedal, lebo neskačím na to ten prvom skoku. Že neskačím na tom prvom skoku, lebo to je príliš taký strmý a to už je pre tých viacej skúsenejších. Skus a ten jeden zo skúsenejších tam vlastne skočil, dopadol a zlomil si kotník. Prečo ťa to hodnotí? čo, je toto? Tu to, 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 prosím. Aha, dobre, je to zaujímavé. Aspoň, že je to z, pe z pevného materiálu, si to je to no, ako privlekli. Neviem, ani ma to nezaujíma. No takže, um, z 10, dobre, keby z 5, tak 2 z 5, a keby z 10, tak 6, 7, 6, a pol, 6 prečo, čo ako to hodnotíš, je to bezpečné, alebo tak, nejak? No, nie že nie myšliš, my. no tak. A ešte vám dám posledné varovanie. Neskákajte. Je to súkromný uh, pozemok a fakt to, sa, to Vážně, sa tu môžete zraniť, vážne sa tu môžete zraniť. Iba pre tých, keď vám dá buď um, ten majiteľ toho um, pozemku povolenie, alebo tu neskáčte, uh, keď je to na vlastné riziko za chvíľu tu bude tabuľa pozorov súkromný pozorok vlastné riziko um, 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 vážneho zranenia. To no, ešte tak, no. Jedna. Zhanisky FIFA Šinko. FIFA SIG MEDIA. A hekne na tajná autíčko. To majú Haniske. Ja aj jednou možno aj zatmím reálne, keď sa budem fakt že smievať. Desátio čtvrtý. Deva desátio. Počkaj, Is het dat is het. Ik hoop het, maar het is wel veilig. Hé? Test het, test het. Hé, ben je goed, hé, ben je goed, hé? Ik ben goed, hé, Jeď, jeď, jeď. baví, toho, že nekupředu. Teďka späť k nemu, nech co baví, toho, že Narodil sa kluk a byl to asi osud. Svoje plány, cíle, odjak živa měl. Nikoho sa neptal, na to, jestli 4 98, Narodil sa kluk a byl to asi osud. Svoje plány, cíle, odjak živa měl. Nikoho se nedal, na to ja si směl Bol sa na sobcu s rokem, teďka je to jinak Je mi 18 a je ze mne maniak Do toho, co mne baví, do toho, co dělám Do toho, co mne živí, môžu to říct inak Nežiju v minulosti, co se stalo, stalo se Teď som tady ja a bavím se Rok 2016 mizí na obloze Smete vše za tebou už bylo na čase Mám jenom základku, ale sám živím se Vidím veskem tak my tu nie sme, my tu nie sme! <tížiš> hej, <Ha? tíži> ja, keby to zrnulo. <tíži> ja, to, <tíž> to Slovensko v pohybe! Držíme Slovensko v pohybe!

A mu tým ukáme zvôr výskom, že áne, to. To mi bol video, ktorý keď ty to povedal. Miau. Takže si to, my ďakujeme. Káťa. Ďakujem, ďakujem, ďakujem. Tu ten, tak toto. Ale ja... Jebos! Ja si jem! Čau, mám, mám. Stop. kartu, kartu. Ha det